Prepáčte, mohla by som sa vás niečo opýtať? Čo také? Chcela by som sa spýtať, či viete, čo je to permakultúra. Tak príďte na náš festival. Permakultúra v meste 15. a 16. v Kvernolke v Bratislave. Ďakujem za pozvanie. Nie každý ešte v dnešnej dobe tuší, čo je permakultúra, ale jednoduchým spôsobom povedané permakultúra je etický prístup k životu. V tomto filme si predstavíme, čo si ľudia myslia o tom, čo je permakultúra, ako ju vidia, ako ju prežívajú a cítia vo svojom živote oni. Pre mňa, keď som sa dozvedela o permakultúre prvýkrát, tak to bolo systém, ako mať záhradu, o ktorú sa netreba príliš veľa starať. Ale keď som sa s tým viacej potom zoznámila, tak som zistila, že to není iba o záhrade a že môžeš to v podstate uplatniť v akékoľvek oblasti života. Co je to permakultura? No, permakultura jako taková má spoustu různých definic, ale pro mě znamená trvale udržitelný způsob života. Se vším všudy a to je jak včetně, já nevím, potravy, bydlení, vztahu k přírodě, vztahu lidem, ke komunitám, ke zvířatům. Prostě využívat přírodní principy. Neviem, ako znie oficiálna definícia permakultúry, ale za seba to vnímam tak, že permakultúra pre mňa je spôsob, ako spolupracovať. Ako spolupracovať s krajinou, s ľuďmi, či už na úrovni pestovania, chovania, na úrovni budovania, stavania, na úrovni vzťahov. To je pre mňa permakultúra. Permakultúra je dizajnerský systém, ktorý je založený na pozorovaní prírody, na jej vnímaní, na tom, ako fungujú jednotlivé cykly a kolobehy v prírode. A tieto sú aplikované do ľudských systémov. Tak vlastne som hovorila, že permakultúra je skôr taký vedecký prístup, ktorý je založený na pozorovaní, ale pre mňa je dôležité cítiť a vnímať srdcom, čo človek robí a vlastne chápať, že všetko je živé. Ja neviem, vlastne nepoviem nejakú presnú definíciu, ale pre mňa je to spôsob, ako zladiť potreby človeka a prírodu, alebo teda prírodzené procesy. Znamená, že ako naplniť to, čo potrebujeme, bez toho, aby sme produkovali priveľa odpadov, aby sme minali príliš veľa energie. Také zladenie sa zdravý slediacky rozum iným spôsobom povedané. Permakultúra, permanentná kultúra, alebo proste niečo, nejaký systém, ktorý sa dokáže trvale udržiavať alebo trvale obnovovať. Permakultúra je taký dizajnerský spôsob, ako čo najefektívnejšie navrhnúť ľudské sídla, čo znamená, že je v tom zahrnuté všetko, čo tam má byť od potravy, ako si ju zabezpečiť, cez ubytovanie, cez sociálne veci, ako fungovať v rámci komunity, v rámci ľudí, až po ekonomiku. V podstate všetko, čo sa týka človeka. My hovoríme permanentná agrikultúra, tak tam by sme mohli povedať, že to je len o poľnohospodárstve, ale ja si myslím, že permakultúra je aj o človeku, o jeho všetkých kvalitách, nielen o výžive, pravda, o poľnohospodárstve, ale taká, by som povedal, že permakultúra pre mňa je aj ekológia duše. Za najdôležitejší princíp pre permakultúru pokladám vlastne takú vyváženosť celého dizajnu alebo systému a tá vlastne taká rovnováha tvorí vlastne ten základ tej trvalej udržateľnosti. Jednak je to to vyváženie jednotlivých zón a prvkov vlastne toho prostredia a jednak je to vyváženie takej tej sociálnej časti toho, aby si tí ľudia vedeli nájsť
to, čo potrebujú. Permakultúra tiež predstavuje životný štýl ľudí, ktorí chcú žiť šetrnejšie, ohľaduplnejšie voči prírode aj iným ľuďom. Pre mňa je tá permakultúra, tá tradičná roľnícka kultúra, ktorá bola tu, povedzme na Slovensku alebo tu v regióne Hontu ešte 50-60 rokov dozadu, že vlastne ešte žijú ľudia, ktorí žili vlastne dokonale permakultúrne. História tej slovenskej permakultúry, tak to vnímam tak ako končkovská rodina. Vlastne Karol Končko a Paťa, ktorú teda osobne poznám. A vlastne už do takých tých odbornejších vecí som sa dostal skôr cez to, že sa poznám s ňou. Viem, že autorom, zakladateľom permakultúry je Bill Mollison. Vlastne došiel k takej spásonosnej myšlienke, že treba začať konať od seba a začal rozmýšľať, že aká zmena by to bola v tom konaní, aby to pomohlo aj iným ľuďom. On odpozoroval mnohé princípy takto z prírody a vlastne ich trošku ušil na konanie človeka. Permakultúra okrem všetkých tých poučiek predstavuje hlavne cestu. Predstavuje nástroj, ako sa dá z dnešnej reality pre mnohých že vraj bezútešnej dostať k nejakému cieľu, ktorý by mohol byť oveľa krajší. Dôležité ale v permakultúre je práve to, že túto cestu si každý musí zvoliť sám a dobrovoľne. Nemôžeme iných presviečať o dokonalosti permakultúry a vtláčať im idei, že toto je tá správna cesta, ale len svojim vlastným pozitívnym príkladom sa dá dosiahnuť to, že ľudia budú brať permakultúru ako skutočný spôsob, ako prežiť naplňujúci a zdravý život. Takže permakultúru jako takovou, ten první pojem použil Bill Mollison s Davidem Holmgrenem. A jednalo se v té době, dalo by se říct, o takové ty základní principy z hlediska udržitelnosti, co se týkalo hlavně pěstování plodin a lesního hospodářství. Tak o histórii permakultúry viem to, že vznikla v nejakých 70. rokoch v Austrálii. Základy dal chlapík menom Bill Mollison, postupne sa šírilo do celého sveta. A viem, že takisto sa vyvíjala, že pôvodne bola veľa zameraná na pestovanie a chov a postupne sa rozrastala na tvorbu jednotlivých sídel, tvorbu dokonca miest, navrhovanie miest a že viac a viac je o medziľudských vzťahoch. Poznám meno Bill Mollison, nejaké knižky som od neho čítal, ale zase nejak intenzívne som sa tomu nevenoval. A viem, že teda na Slovensku to hneď po revolúcii propagovali tam Končko aj ďalší ľudia a teraz funguje celkom dobre česká a slovenská spolupráca v rámci permakultúry. Rozvíja sa to, ale mám pocit, že ešte stále je to obrovský potenciál, aby sa to mohlo rozvíjať ešte lepšie a ďalej. Tak pre mňa je permakultúra, ja ju vnímam v takomto najširšom pojme, v akom som sa s ňou vlastne stretol aj skoro prvý raz, keď som vlastne prišiel do revolúcie za Karolom a on mi rozprával vlastne o revitalizácii vlastne celej tej revolúckej doliny a naozaj to bol taký regionálny rozvoj, vlastne taký vytvorenie takého bioregiónu a hovoril, že ten projekt vlastne je a teda jednak rozsiahly, jednak taký ako keby zaujímavý a nejakým spôsobom nový, že sa o neho zaujímalo veľa ľudí aj vlastne z iných krajín. A keď som si dokázal trošku predstaviť vlastne, že čo by to mohlo znamenať, tak som si predstavil vlastne naozaj, že stovky alebo tisícky proste takýchto projektov, kde mali vlastne ľudia
premyslené a vytvorené vlastne naozaj zaujímavé projekty, také svoje vlastné, malé súkromné, ktoré sa proste prelínali a spájali so susedmi a tvorili naozaj taký veľký celok, ktorý by naozaj aj už v takom nielen slovenskom, ale aj v takom európskom meritku už niečo znamenal. By si už dokázal vytvoriť nejakú vlastnú mikroklímu, dokázal by byť takým ako keby príkladom toho, ako sa dajú naozaj aj veľmi zdevastované priestory oživiť a vytvoriť v nich niečo krásne. Keď prišiel k tej myšlienke, to neviem, on proste žil v tom Anglicku a keď sa vrátil, on bol plný ideí, kedy v 74. alebo kedy sa vrátil z toho Anglicka, bol plný ideí a začal proste, mu to vírilo v hlave, ale ako to bolo presne u neho, ja neviem, dbal veľmi na životospráve, na zdravých potravinách a tak a proste asi tak nejak sa mu tie myšlienky, ja neviem, doniesol si z Anglicka takú knihu, jednu od Johna Harrisona o zdravom pestovaní potravín a neskôr aj napísal tomu Harrisonovi, ktorý prišiel na Slovensko, dokonca dvakrát tu prišiel z tej Kanady a chodili po celom Slovensku ľudia, proste boli tým nadšení v tých 90. rokoch. A tak vlastne vznikali tie myšlienky a ideje. Neskôr proste sa začal zaoberať regiónom revúdským a dal to na papier a jedného dňa prišiel jeden učiteľ z Anglicka a zoznámili sa spolu. No a Karol mu hovoril tie svoje ideje. On povedal, že v Anglicku ako je skupina ľudí a majú to pod hlavičkou permakultúra. A neviem už presne, ale myslím, že ešte v tom istom roku bolo stretnutie permakultúry a proste nám to zaplatili ako jediným z východnej Európy. Tí ľudia sa poskladali na to, aby sme mohli tam s nimi týždeň byť. A týždeň sme potom ešte s nimi chodili po rôznych projektoch v Anglicku. No a neskôr sme sa vrátili domov a boli sme tým takí nadšení, ale Karol proste to tak propagoval veľmi. Ale viac menej to bolo, sa smiali ľudia z toho. Ako nerozumeli tým myšlienkám veľmi, no tak som ho nahovorila, že to urobíme, ten projekt na našich pozemkoch. No a keď sa to už začalo nejak ako budovať a robiť a ľudia prichádzali, tak začínali byť nadchnutí proste tými myšlienkami. Samozrejme sa začali robiť kurzy a medzi takých prvých a najväčších spolupracovníkov patril George a Patsy a neskôr sa k tomu potom pridal Česmír Holúša. Kto, proste tých ľudí bolo toľko, že vlastne ani neviem si rýchlo na mená spomenúť. Neustále chodili tam. Mírek Kosík bol jeden z takých, ktorých nás všade sprevádzal vlastne po každých kurzoch. Keď bolo v Spišskej Novej Vsi veľký kurz a bola búrka a po tej búrke bolo 5 dúch jedna nad druhou. To bol asi najväčší zážitok. To dovtedy ani odvtedy som nevidela. To si tak najviac pamätám. A samozrejme stretnutia s ľuďmi, to bol tiež zážitok obrovský. V slovenskej histórii permakultúry sa často spomína meno môjho otca, ale pravda, že nebol jediným, ktorý sa zaslúžil o to, že permakultúra na Slovensku sa naozaj rozvíja veľmi pekne
a už existuje niekoľko ekocentier, existuje veľa permakultúrnych pozemkov. To je u mňa jednoznačne, tak jednoducho povedané, že tá etika, no ale ľudia pod pojmom etika, nie všetci vidia to jadro tam, pravda. Žijeme v takom pretechnizovanom svete, kde každý vidí skôr ten úžitok, že z toho také využiteľnosť, či už je to zdravá výživa, alebo zdravé potraviny, alebo sebestačnosť. Ale tá etika zahrňa, jak Karol Končko, si to veľmi dobre pamätám na jeho jeden materiál, kde, a myslím, že sa to aj objavuje permakultúrnych letáčikov, že aj nie je to tam tak zvýraznené, ale je to tam napísané, že permakultúra, alebo ľudia v permakultúre si vážia každý život v akejkoľvek forme a jednoducho nenásilie je tam ten taký princíp. Čiže je to spojené aj s tou etikou. Etika je nielen samozrejme o nenásilí. Etika je skôr taký, by som povedal, súčasný pojem pre niekdajšie náboženstvo alebo moralitu. A to je vlastne etika, ktorá hovorí, že je to starostlivosť o seba, o ľudí, o okolie, o zem. Čiže je tam všetko a je tam hlavne, čo je najdôležitejšie, ten sociálny aspekt, čiže starostlivosť aj o tých blížnych, čiže nielen o seba, ale mám zreteľ aj o to okolie a to, čo viem, posuniem aj druhým a teším sa z toho. Čiže to je pre mňa najdôležitejšie, to je jadro permakultúry a bez toho permakultúra nie je tým, čím by mala byť. Permakultúra je podložená filozofiou, etikou alebo morálkou, ktorá sa opiera o starostlivosť o ľudí, o zem a o minimalizovanie dopadov na život, čo sa týka znižovania odpadov, čo sa týka zdieľania vecí. A táto etika, na ňu naväzujú niektoré princípy, ktoré ľuďom bližšie približujú, čo permakultúra predstavuje. Sú to princípy alebo vnútorné postoje, to, čo človek by mal cítiť vnútri, keď rozpráva o permakultúre. To je ťažko, akože ten jeden z tých princípov permakultúry je, že všetko je zladené a nemá podľa mňa zmysel jednu vec vybrať a bez toho, lebo všetko je to poprepájane jedno s druhým a všetko je dôležité. Tím, že permakultura má velmi široký obsah nebo zasahuje do hodně lidských odvětví, tak řeknu spíš to, co je mi nejbližší. Tím, že jsem stavební inženýr, tak zase je to přírodní stavitelství a nakládání třeba zrovna s tím odpadem, jako čištění odpadních vod, využívání vody dešťové, splaškové. 1 plus 1 sa rovná 3 a viac. Veľmi pekné sú princípy, ktoré sa týkajú ekosystémov permakultúrnych, kde napríklad princíp stohovania, ktorý maximalizuje využitie nejakej plochy, sa krásne zrkadlí práve v mestskej permakultúre, ktorú Jeff Lawton označuje za najintenzívnejšiu permakultúru vôbec, kde sa naozaj v nedostatku priestoru dajú nájsť nádherné riešenia, ako pestovať, ako chovať zvieratá a podobne. Veľmi príjemným a vtipným princípom je aj prírodné okraje a vzory, kde používame slogán, že 1 plus 1 sa rovná 3, ktorý znamená, že dve rôzne svety, keď sa spoja, tak vždy vzniká niečo oveľa bohatšie, nie je výsledok len matematické 2, čo môže byť rozhranie medzi lesom a lúkou, vodou a pevninou, ale aj rozhranie medzi rôznorodnými skupinami ľudí alebo medzi mužom a ženou. Vlastne aj to, ako žijem, tak má to tak viac aspektov, že ťažko povedať, ktorý je dôležitejší. Že jedno je tiež žiť nejak v súlade s tou krajinou, s tou prírodou, vlastne aby
tá činnosť, ktorú tu ako človek robím, aby nebola v konflikte, alebo aby neobmedzovala tie iné ekosystémy a iné bytosti, ktoré tu žijú. Že to je jedna vec dôležitá. Ďalšia vec dôležitá je taká nejaká osobná sloboda. Vlastne človek, ktorý je sebestačný, že to je teda ďalšia dôležitá vec, že tá sebestačnosť dáva človeku slobodu. Že nevnímam, že sloboda je to, že môžem cestovať na Nový Zéland, keď sa mi zachce, ale sloboda je to, že nie som závislý na ekonomických systémoch, politických systémoch, na rôznych tých hrách, ktoré hrá spoločnosť. Takže vlastne toto mi ten život, dá sa povedať, permakultúrny dáva, tú slobodu. No a potom taká posledná vec je práve ten pocit, že pokračujem v niečom, čo robil niekto predo mňa. Tak mne sa páči myšlienka, že existuje vždy aspoň jedno pozitívne riešenie. To znamená, že sa človek nevzdá a nepozerá sa na veci, ako sa nedajú urobiť, ale začne premýšľať a začne hľadať teda nejaký to pozitívum v tej situácii, ktorá nastáva. Týka sa to nielen trebárs pestovania, ale trebárs aj toho spôsobu života. Mnohí ľudia vnímajú permakultúru len ako nejaký technický prístup, kde pomocou pozorovania, mapovania a skúmania krajiny dokážeme vytvoriť veľmi detailný plán jej rozvoja. Ale to slovo pozorovanie je oveľa hlbšie, je oveľa intuitívnejšie a predstavuje vnímanie človeka všetkými jeho zmyslami aj podvedomím, čiže vnímanie nielen očami alebo nejakou merackou technikou, ale aj skutočné prežitie v danej krajine, posedieť si v tej krajine, posedieť si pri tej rieke alebo pri strome a načúvať, vnímať celým telom, čo vlastne sa snaží tá príroda nám povedať. Má to názov, že relatívne umiestnenie, ale je to záležitosť, kde celé je to pospájané na tých funkčných spojeniach rôznych vecí. Čím viacej rôznych častí pospájame vhodne do seba, tým je celý ten systém stabilnejší. Čo prenesené na drobné znamená veci, ktoré sa navzájom krásne doplňajú, kde jedno niečo produkuje a druhé niečo, nejaký odpad a druhé to proste zužitkuje. Jedným slovom spolupráca. Permakultúra sa ako hnutie snaží šíriť svoje myšlienky pozitívnym spôsobom, pozitívnym príkladom. A najlepším príkladom, ako tieto myšlienky dostať k ľuďom, do ľudí a pre nich, je vlastne pozvať ich na kurzy, kde sa môžu ľudia naučiť nielen teóriu, ale naučia sa priamo spôsoby, ako dizajnovať, naučia sa spôsoby, ako reálne pracovať s krajinou, so záhradkou, s vodou, s architektúrou. Majú možnosť tým, že sa stretnú, zdieľať nielen vedomosti priamo s lektorom, ale sami sa stávajú lektormi, kde môžu zdieľať svoje mnohé vedomosti, ktoré majú z profesionálneho života alebo aj súkromného života medzi ostatnými ľuďmi. Takže podľa mňa najlepší spôsob, ako permakultúru dostať medzi ľudí, je vlastne stretávať sa. Stretávať sa nielen na úrovni kurzov, ale aj na úrovni rôznych festivalov, konvergencií a veľa sa rozprávať a veľa spolupracovať a spolupracovať. Pre mňa osobne znamená permakultúra stále každým dňom viacej a viacej, pretože sa o nej každým dňom viacej a viacej dozvedám. Tiež je to pre mňa, dúfam, aj nejaké také osobné naplnenie do budúcna. Tak by som raz chcela žiť, ako permakultúra káže.
Ja sa veľa venujem prírodnému staviteľstvu. A v tomto kontexte permakultúra pre mňa znamená to, ako ja sa dokážem napojiť na procesy, ktoré prebiehajú v a okolo ľudského obydlia, na hru živlov a na to, ako dokážem s nimi spolupracovať, posilniť ich na správnom mieste, rozvoľniť ich na inom mieste, nechať ich prúdiť tak, aby tvorili prostredie, ktoré je pre človeka ozdravujúce a príjemné. Permakultúru vnímam na viacerých úrovniach. Jedna je, že je to nádherný koncept, ktorý mi pospájal veľmi veľa súvislostí do zrozumiteľnejšieho celku, kde všetko so všetkým súvisí. Ďalšia úroveň je pre mňa moja priateľka, čo je v podstate teraz ako keby hlavný nositeľ tejto myšlienky na Slovensku. A ďalšia úroveň je zrazu môj koníček, kde je potrebné akože kvantum študovania nových vecí. Ale veľmi ma to zaujíma a baví. A ďalšia úroveň je zase, že je to fakt taký ten najreálnejší a najlogickejší spôsob, ako fungovať trvalo udržateľne, ak sa tie dané princípy praktizujú. Je to v podstate jedno, kde a v akej úrovni. Ja ako v podstate už bez toho, že by som ten pojem poznal, tak som sa o tieto veci, ktoré som spomínal, snažil tak nejak naplňať životom. To znamená, že som sa snažil žiť čo najmenšou spotrebou energie a bez produkcie odpadu a snažiť sa všetky veci robiť tak, aby nesplňali iba jeden cieľ, ale viacej naraz a jednoducho míňať aj svoju životnú energiu efektívne. Čiže nie jedná sa iba o tie materiálne veci, ale aj o čokoľvek, čo robím. Robiť to poriadne a robiť to efektívne. Tak permakultúra pro mě osobně, už je to skoro, dalo by se říct, moje životní filozofie. Snažím se žít takovým způsobem, abych žil ekologicky, abych žil v souladu s přírodou a snažím se využívat ty různé permakulturní principy, ať už je to třeba na té zahrádce nebo při chovu zvířat. Tím, že jsem taky stavební inženýr a zajímají mě přírodní stavby, tak mám dost blízko i tady této záležitosti, co se týká stavění a permakultury. A to není jenom otázka jakoby konstrukčního řešení, ale to je i otázka třeba, dejme tomu, čištění odpadních vod, pasívneho využívání solární energie a tak dále. Napriek tomu, že permakultúra stojí na princípoch, ktoré sú všeobecne platné a dajú sa aplikovať kdekoľvek na tejto zemeguli, dôležité je uvedomenie, že každý permakultúrny pozemok, každý jeden permakultúrny dizajn je jedinečný. Nedá sa zobrať z nejakého dizajnu hotová štruktúra alebo hotový nápad a len ho skopírovať do ďalšieho. Permakultúrny dizajn je práve ten proces hľadania ducha miesta, hľadania a nájdenia tých jedinečností v priestore a ich využitia preto, aby človek mohol žiť pekný život, naplnený život, zdravý život, ale pritom toto všetko umožnil aj všetkým bytostiam, ktoré tam s ním budú žiť. Či už rastliny, zvieratá, voda, vzduch, pôda, alebo ľudia okolo neho. Pre mňa to znamená žiť v súlade s krajinou, s prírodou, aby som nebral viac, ako dokážem dať, alebo ako sa dokáže obnoviť. A pre mňa osobne je to aj také nejaké nadväzovanie na tradície, ktoré v tejto krajine boli. Že nevytvárať tu niečo úplne nové, ale vlastne nadväzovať na to, čo tu bolo pred nami. Vlastne na to, čo nazývame tradičnou kultúrou. V takom mojom pohľade toho, čomu sa ja najviac venujem, a to je vlastne tej sociálnej trvalej udržateľnosti, tak
pre mňa je to vlastne taká tá nadstavba, že už sa nejedná teda len o permanentnú agrikultúru, o permanentné poľnohospodárstvo, ale v podstate o niečo širšie, o permanentnú kultúru a tú kultúru vlastne tvoria ľudia, takže jednak je to to vyváženie jednotlivých zón a prvkov vlastne toho prostredia a jednak je to vyváženie takej tej sociálnej časti toho, aby si tí ľudia vedeli nájsť to, čo potrebujú, to, čo im dá, to, čo im chýba vlastne, a aby mali priestor naozaj také tie sociálne priestory, kde sa môžu stretávať s ľuďmi, kde môžu naozaj žiť, kde môžu vlastne ako keby oslavovať ten život aj spolu s ostatnými. Také prvky vlastne starobilé, takých vlastne ako keby posvetných priestorov, nejakých posvetných hájov a tak ďalej. Pre mňa osobne, asi to je tá najdôležitejšia hodnota, žiť tak, aby som neškodila a žiť tak, aby to bolo teda aj na môj prospech, ale nie len na taký fyzický prospech, ako nejaké to bohatstvo, ktoré ľudia zhodnocujú v peniazoch, ale aj na taký duševný a duchovný prospech, teda že budem cítiť, že moje konanie je morálne. Tak ako som povedala, aj voči zvieratám, aj voči prírode, aj voči iným ľuďom. Proste prepojenie pre mňa to znamená asi na všetky smery medzi ľuďmi, medzi prírodou, proste prepojenie, jedným slovom som to asi tak povedala. 2001, či kedy som absolvoval v Brne prvý malý kurz, potom väčší dizajnový, hneď v zápäti, neviem či v tom istom roku. A odtedy ma to drží. A samozrejme teraz som mal takú študijnú prestávku vyše 2 rokov, možno až 3, ale jednoducho do permakultúry chcem investovať moje všetko vnútorné aj vonkajšie bohatstvo, čo som nadobudol štúdiom dodatočným po vysokej škole, či už samotné štúdium permakultúrne, alebo iné odvetvia, či architektúra, alebo yoga, alebo duchovná veda, to všetko tieto veci by som chcel zakomponovať a obohatiť vlastne nielen seba, ale aj okolie, čiže aj permakultúrnikov príklad. Takže permakultúra ako nový životný štýl, ktorý začína byť teda oveľa zaujímavejší, jak v tých začiatkoch už vieme, o čom to je, viac ľudí sa o to zapodieva, takže pre mňa to je dobré pole pôsobnosti ďalšie teda. Možno práve preto, že v dnešnej dobe čelíme toľkým rôznym problémom, môžeme to zobrať ako výzvu, že každý z nás jeden môže prispieť k tomu, aby sa táto vec zmenila, aby sa zmenil náš prístup k Ukrajine, k ľuďom. A najlepším príkladom budeme my sami, každý z nás, kto k tomu priloží ruku. Ktokoľvek aj človek, ktorý žije v meste alebo nevlastní žiadnu pôdu, si môže nájsť na poli permakultúry miesto, akým môže priniesť zmenu do života každého na tejto zemi.